Our wars used to be fought on foot, but then we harnessed horses for battle. Swords were a weapon of choice until guns were invented, chariots slowly evolved into tanks, and in less than 100 years this turned into this. But the change that's now underway will be the most significant in human history, as soldiers from the world's richest countries will soon rarely come face to face with their enemies. This is a profile of the robotic takeover of the world's militaries. For years now, the military of the United States and our closest allies have been using a whole range of robotic systems, like remotely controlled robots now commonly used for surveillance and for destroying bombs. Close-in weapons systems on board virtually every ship in the West's Navy can destroy incoming missiles, aircraft, and smaller, faster boats, all without human assistance. Unmanned ground vehicles guard areas and attack enemies using lethal and non-lethal weapons. The MQ Reaper unmanned aerial vehicle is a long-range killer that's so effective, America's 174th Fighter Wing has become the first squadron in history to convert from flying fighter jets to an all-remotely piloted UAV attack group. The secretive stealth unmanned RQ-170 drone that the US lost control of over Iran in 2011. Tiny surveillance drones the size of small birds or insects. A robotic, remote-controlled sentry gun that's replacing human guards on the South Korean side of the demilitarized zone, and for Israel, along the Gaza border fence. And the Protector, an unmanned speedboat used by the Singapore Navy to patrol the busiest port in the world, the Israeli Navy to enforce its blockade of the Gaza Strip, and the Mexican Navy to confront highly creative drug smugglers. Some have called for a halt in the development of military robotics technology, but the US, its allies, and key adversaries continue to make their militaries as technologically advanced as possible because of the massive tactical advantage it gives them. The Pentagon currently deploys some 11,000 UAVs and 12,000 ground robots across the world, making America the clear leader. But China has already demonstrated several prototype systems that may be just as sophisticated as some in the American arsenal. The Russians have begun deploying armed robots to increase security at its ballistic missile bases, and may deploy unmanned airships to monitor its interests in the Arctic. Worldwide, military spending on the robotics industry is projected to hit $7.5 billion by 2018, but it's not just governments doing the investing. Google has begun buying up robotics companies, positioning itself to dominate the commercial market, estimated to be worth around $37 billion by 2018. Google, or another tech company like it, could become the next generation's dominant defense contractor. Some of the projects that we know are in development for military use and should hit the battlefield in the coming years include the Knifefish, an underwater mine-sweeping robot that will replace the Navy's trained dolphins and sea lions in 2017, an unmanned autonomous helicopter carrying a remotely operated sniper rifle. Unmanned ground vehicles of the future will increasingly perform automated surveillance, reconnaissance, assault, and breaching missions. Other UGVs will simply retrofit existing Humvees and tanks with sensors and cameras to make them autonomous. Boston Dynamics humanoid robots will be used for search and rescue, and their Big Dog robotic pack mule will accompany soldiers into terrain that's too difficult for conventional vehicles. Unmanned missile barges will provide extra weapons for existing destroyers. Cruise missiles that are smart and networked to autonomously coordinate and swarm their attack so as to ensure maximum damage to their target. A joint aerial layer network will link all air assets and all other military assets in a region to provide maximum coordination and efficiency. High-speed unmanned fighters and bombers will fly alongside manned aircraft until they take over the Air Force completely. They'll be piloted by soldiers located safely back on a ship or on some faraway base. And undetectable underwater pods will be placed in the ocean weeks, months, or even years ahead of time, and eventually given a command to release unmanned submarines or unmanned aerial vehicles that will float to the surface and then take to the air. The reason that militaries will turn to robots to fight its battles is obvious. It'll keep their soldiers from getting killed, but like many problems posed by our increasingly technological world, removing the human connection to what war viscerally feels like on the ground, where it's being fought, will create a whole new set of challenges. Many of the American pilots now flying drone missions in Iraq and Afghanistan already do so from places like Arizona, far away from the battlefield, which means they can bomb a group of people and then half an hour later be sitting safely at home with their families.
It's no surprise that this extreme daily contrast is causing these soldiers to experience high rates of PTSD. Then there's the idea that by further removing the human cost of war from the equation, we risk becoming more tolerant of our governments engaging in armed conflicts. And then there's the unknown. What happens when two nuclear-armed states engage in a direct robots-on-robots battle? How does one win that kind of conflict? And when does losing one justify starting a war between living, breathing human beings? These are questions we are going to learn the answers to in the first half of the 21st century. If you enjoyed this video, hit that like button and share it to start your own conversation. Click on the screen to watch a TED Talk that explores some of these challenges, or our newest video, or a video about how robots are probably going to take almost all of our jobs, and you can take our poll. Will the rise of robots in our militaries ultimately be a good or bad thing for mankind? Thanks for watching. For the Daily Conversation, I'm Bryce Plank. Our war used to be fun. OK, takže v podstate chcel som iba navediť takú atmosféru, aby ste si začali dávať tiež otázky, že keď toto relatívne staré video claimovalo, že 11 000 robotov produkuje Amerika, koľko bude to 10 rokov? A všetko sa smeruje k týmto veciam. Už nehovoriac o tom, že čo je robot. Dúfam, že ste pochopili aj z prezentácie môjho kolegu, že hlavný kľúčový moment, okrem hardwareu, jak môj syn hovorí, bude aj software. Čiže software bude kľúčovou komponentou robotických systémov v ľubovoľnom smere, či v autách, či v inteligentnej domácnosti, či v rôznych ďalších veciach. Takže vlastne to, čo my sa snažíme postaviť ten odbor alebo ten program inteligentné systémy, snažíme sa postaviť na softwarových riešeniach pre inteligentné systémy. Bodka. Takže asi tak. Dobre, poďme na prednášku základné pojmy inteligencie systémov. Dneska vám predkladám tieto otázky. To sú otázky, samozrejme, prezentácie budete mať. Myslím, že už existuje aj webová stránka, kde môžete vidieť tie prednášky, ktoré boli. Aj túto prednášku budete tam mať. Takže v princípe prejdeme si dve základné časti. A to časť, vrátim sa jemne ku definícii umelej inteligencie. Jemne znamená dosť u mňa, pretože chcem, aby ste pochopili, že umelá inteligencia nie je jak payday regulátor, že proste pri payday regulátorovi je všetko jasno. Všetko jasné, tam proste nie je čo vymýšľať. Umelá inteligencia je odbor, ktorý sa vyvíja. A vyvíjal sa aj v minulosti a vyvíja sa aj v súčasnosti. Takže prvou vec, ktorú prejdem asi 3 alebo 4 definície umelej inteligencie, poviem vám na to môj názor. A ten názor buď bude, že áno alebo nie, alebo áno aj nie. A chcem od vás, aby ste sa nad tým zamysleli. To znamená, budem chcieť od vás, aby ste pri tom rozmýšľali, že ktorá z definícií vám nejak vyhovuje. Potom budeme hovoriť o tzv. Klasickej umelej inteligencii, o takých veciach, čo je to konečný automat. Možno premýšľováci niečo o tom vedia. Potom o Turingovom stroji, o Turingovom teste, o ďalších veciach, o symbolickej umelej inteligencii. Potom prejdeme na druhú časť, to je výpočtová umelá inteligencia. Treba povedať jednu vec, že znova sa vrátim k tomu, čo som povedal na úvode. Je to obrovská šírka tejto tematiky. A keď som sa pripravoval na túto prednášku, tak som si uvedomoval, do akej miery je široká. Mnohé veci, ktoré tu budú, vám iba naznačím. A nemám šancu ísť do hĺbky. Už do hĺbky vôbec nie. Môžem vám iba poradiť, že tu na tejto linke nájdete napríklad, poviem, čo je to Common Sense umelá inteligencia, výroková logika. Je super špeciálny človek v Bratislave, ktorý sa týmto zaoberá. Má svoje roky, ale proste na tom začala budovať umelá inteligencia v roku 1956. Takže dostanete linku na to, čo on robí a nejaké základné informácie. Ale to už budete musieť sami ďalej ísť.
Takisto mnohé ďalšie veci si prejdeme. Moja hlavná šálka kávy, v ktorom sa ja zaoberám, je hlavne tá druhá časť, to je výpočtová umelá inteligencia, pretože u nás to bolo tak, že na katedre vlastne najprv bola tá prvá, tu viedol jeden pán docent, ktorý je teraz už na dôchodku, docent Čonto, a potom ja som odišiel na 3 mesiace do Škótska a tam som nasal také niečo, jak neurónové siete a fázy systémy, a ja som svojím spôsobom priniesol strašne dávno, už ešte ste neboli na svete, v roku 1994 som priniesol na túto katedru vlastne neurónové siete a začal som sa hrať okolo neurónových sietí. Čiže toto sú otázky na skúšku, budete ich mať. Poďme, vráťme sa k tej prvej definícii, ktorá bola. A tu som ja vám hovoril, že pre mňa je inteligencia to, keď neurobím dvakrát tú istú chybu. To znamená, môj sen je urobiť taký stroj, ktorý dvakrát neurobí tú istú chybu. Ale to znamená, že aj my by sme nemali urobiť dvakrát tú istú chybu, čo sa často stáva. To znamená, cieľom je vytvoriť taký stroj, ktorý má takú vlastnosť, že sa učí zo skúseností. To znamená, najprv samozrejme, ten stroj musí vedieť, či urobil chybu, alebo nie. To je ďalší problém, my to vieme. Ale stroj to nemusí vedieť. Čiže jedna z vlastností, ktorú som aj minule vám spomínal, je, že inteligencia je vlastnosť učiť sa zo skúsenosti. A keď urobíme taký stroj, tak vlastne sa blížime k tomu, aby sme vytvorili systém s umelou inteligenciou. Existuje rád ďalších definícií. Ja spomeniem niekoľko a všimnite si ten rating, Synchak rating a your rating. Takže mňa zaujíma aj váš rating. My by sme mali mať také niečo, že tutoriály, kde by ste sa mali vyrozprávať. A tam vlastne by som chcel, aby ste povedali svoje názory na všetky tie veci, ktoré vám k tomu hovorím. Dobre, toto je prvá definícia. Druhá definícia. Umelá inteligencia sná vytvoriť počítače so schopnosťou myslieť. Stroje s mysľou v plnom a doslovnom slova zmysle. Tento Ujo v roku 1985 povedal, podľa mňa to je blbosť. To je môj názor. Ale chcem, aby ste vedeli, že existuje celá skupina ľudí. Čo skupina ľudí? Založili časopis. Časopis, ktorý má obrovský nenormálny impact faktor, ktorý stojí na to. Existuje komunita ľudí, ktorá hovorí o umelom vedomí a tak ďalej a tak ďalej. Čiže pod umelým vedomím a pod myslením a tak ďalej, to sú mnohé také veci, ktoré boli vlastne vytvorené touto definíciou. Určite poznáte také meno, že Havel. Hej? Havel mal brata. Veľmi šikovného, alebo má brata, veľmi šikovného, Ivana Havla, ktorý robil na Českej akadémii vied. Ja som hodou okolností tam robil doktorát. A vlastne on bol jeden z prvých, ktorý publikoval knihu o robotike. A vlastne on je taký človek, ktorý patrí do tejto skupiny, ktorý vyznáva to, že budeme mať stroje, ktoré dokážu v doslovnom slova zmysle myslieť. To je ďalšia z definícií umelej inteligencie. Poďme pozrieť sa na ďalšiu definíciu z umelej inteligencie. A to je, umelá inteligencia je automatizácia činností, ktoré sú spojené s ľudským myslením, rozhodovaním, riešením problémov a učením. Autorom toho je profesor Bellman. Tí, ktorí viete niečo o zriadení, alebo vás zaujíma zriadenie, tak viete určite, že Bellman je vážne meno. Bellmanová rovnica je veľmi dôležitá v dynamickom programovaní. A vlastne môj názor na túto definíciu umelej inteligencie je taká, že že má pravdu. Ale nedotiahol tú definíciu, respektíve nehovorí o tom, že ako automatizovať tú činnosť, ako riešiť tieto veci, ktoré sa dejú v ľudskej hlave, ako nahradiť
Alebo ako vytvoriť učiaci sa systém. To samotné učenie, čo my rozprávame, že teraz všade, kde idete, je také, že smart. Máme smartfóny. Mám taký bohovský smartfón teraz, že momentálne som nervózny, lebo mám flagship Nokia, mám smartfón 950. A som viac nešťastný, ako šťastný. Hej? Takže to slovíčko smart je také veľmi zavádzajúce, pretože mal by som byť viac šťastný ako s predchádzajúcim telefónom a nie som veľmi šťastný. Čiže môj rating na túto definíciu umelej inteligencie je aj áno, aj nie. A dávam vám k dispozícii, aby ste vedeli, že existuje aj takáto definícia umelej inteligencie. Ďalšia je definícia, ktorú nemám veľmi rád, respektíve aj nie tak, že nemám ju veľmi rád, ale nemám rád toho človeka, ktorý ju proste nemôžem ho. Nemôžem ho. Tento ujo povedal, že umelá inteligencia je schopnosť vytvoriť stroje, ktoré riešia problémy, ktoré by človek urobil iba s inteligenciou, tam chýba, iba s inteligenciou. Tá definícia nie je až taká zlá, až k tomu, čomu on potom vyemergoval, že proste vyšiel až k tomu, že vlastne on chce, neviem, či viete, čím je on známy. Kto vie, čím je on známy? On tvrdí, že naše mozgy budú pripojené na externé pamäťové jednotky. Viete si predstaviť, že ja budem mať USBčko a proste si uploadnem niečo. Ale to zase, viete, my môžeme z toho robiť srandu, ale keď to povie taký človek ako on, ktorý má za sebou multibiliónovú organizáciu, to nie sú srandy. To sú veľmi vážne veci, lebo určite by som sa nedivil, že určité experimenty už fungujú na tom. Je problém zohľadniť nejakého človeka, ktorý pôjde a je úplne oddaný vlasti a proste sa dá na nejaký experiment napojiť mozog na nejakú databázu. Rel Kurzweil je známy človek z Google a Google mám rád, ale Kurzweil to preháňa. Proste môj rating je taký, že najprv nie, potom áno a som zvedavý na váš rating. Jednou z posledných definícií umelej inteligencie, ktorú tam mám, myslím, že dve mám, alebo jednu, je umelá inteligencia oblasť tvorby počítačov, ktoré vyriešili problémy, ktoré teraz človek vyrieši lepšie, ktoré by vyriešili problémy, ktoré teraz človek vyrieši lepšie ako počítače. To znamená, ak mám nejakú vec, ktorú teraz viem ako človek lepšie vyriešiť, tak umelá inteligencia sa zaoberá tým, aby ma proste nahradila. Osobne sa domnievam, že táto definícia nie je v poriadku, ale Richard Knight sú zase také osobnosti, ktoré jednoducho to postulovali a zase chcem od vás názor na to, aký máte názor na túto definíciu umelej inteligencie. Poďme ďalej. Posledná je taká, ktorú zase ja som taký dosť demokrat, teda si myslím, že som demokrat, je o tom, že umelá inteligencia je štúdium návrhu inteligentných agentov. To znamená, keď ja dám nejakú úlohu môjmu agentovi, napríklad 13. by som chcel ísť do Blavy, potrebujem vlak, tak pre mňa by malo znamenať, že zoberiem sem a poviem 13. do Blavy vlak, pošli mi na mail. Bodka. To je celé. Môj band, moja Cortana mi pošle od telefónu, telefón mi zariadi všetko, na mail mi príde, ja si vytlačím. Toto je u mňa riešenie inteligentné, alebo inteligentné riešenie nejakého problému. Z takého dôvodu ja si myslím, že plánne týmto smerom pôjdu veci. Určite viete, že jedným z hlavných tragédií našej spoločnosti sú informačné systémy. A za chvíľku sú voľby, takže sa musíte rozhodovať. Skutočne
neprepojenie informačných systémov na Slovensku je absolútna katastrofa. Už sa čo v tom urobilo, ale to, že vy musíte priniesť všetky veci niekde, aby oni to zaregistrovali, a miesto toho, aby oni sa prihlásili niekde a stiahli si všetky vaše údaje, je nepochopiteľné. Takže toľko možno ku nejakým rôznym definíciám. Znova, cieľom toho celého bloku, ktorý teraz vám hovorím, bolo, aby vy ste si urobili nejaký názor na to. Neexistuje také niečo, že tak. Hlavne v umelej inteligencii neexistuje také niečo, že tak. Všetko sa mení vplyvom rôznych technológií. 950 teraz má 8 jadier. Nakoniec som zistil, že to nie je až taká veľká sila, pretože ten telefón je niekedy dosť pomalý. Má tu niekto 950? Proste jednoducho všetky tie nové tlaky na nové technológie vytvárajú úplne iné možnosti a podmienky pre rozvoj umelej inteligencie. To som chcel povedať. To znamená, nie je možné hodnotiť umelú inteligenciu pred 10 rokmi a teraz, pretože teraz sú úplne iné možnosti z pohľadu cloudov, z pohľadu IT infraštruktúry, z pohľadu SSD diskov, z pohľadu ďalších a ďalších, z pohľadu Wi-Fi. Za chvíľku máme 5G. Kočky. Jakou rýchlosťou idete na svojom mobile? No. Keď máte predplatenú službu napríklad na autu, 4G má jakú rýchlosť? Koľko? No povedzte. 80 MB je veľa. Upload, závisí od miesta, upload je niekedy na úrovni nejakých 30, 40, ja som nemal 80. A download na 10, 15, 20. Toto si musíte uvedomovať, čo sa deje. Vlastne v dnešnej dobe Wi-Fi, respektíve LTE siete sú strašne dôležité pre umelú inteligenciu. Dobre, takže toľko tu ku tým všelijakým veciam. A teraz sa vrátim k jednému obrázku, ktorý určite ste nepochopili. A pochopil ho niekto? To bol na prvej prednáške. Tam bola taká formula, a nechcem, aby ste, teda chcem od vás, aby ste mali dešpekt, viete, čo to je dešpekt, že aby ste sa, aby ste sa nebáli takýchto pojmov, ako je kognitívna priepasť, alebo priepasť kognitívnych procesov. Proste konceptuálna priepasť kognitívnych procesov, pána, však to je úplne smiešno, vedecky to znie a tak ďalej, a tak ďalej. To je v podstate, to sú všetky kognitívne procesy, ktoré človek má a vlastne máme dva základné prístupy. Jeden je tzv. Top-down, a to je symbolická umelá inteligencia, a potom máme bottom-up. Ináč na tom obrázku je to tak, alebo keď ja som sa to učil, keď mňa to učili ľudia zo Škótska tak mi hovorili, že zapamätaj si tento obrázok tak, že máš tam lano a toto lano je na vrchu tvojich všetkých kognitívnych procesov a ty sa po tom lane chceš spustiť čo najnižšie. A teraz ja samozrejme, ale čo to je tá najvyšší kognitívny proces? No predsa láska, logika, odvádzanie, dedukcia, indukcia a mnohé ďalšie kognitívne procesy. Rozmýšľanie. A keď ty vieš takýmito logickými prístupmi popísať všetky kognitívne procesy, až po to, že tá stolička je ťažká, tak vlastne máš tzv. Prístup z vrchu nadol a to je ten prístup z vrchu nadol. Potom máme druhý prístup a to si zapamätaj, tak mi povedali, že zapamätaj si, že kým pri prvom máš také, že lano, tak pri druhom máš také, že rebrík.
A potom rebríku ideš bottom up, to znamená, potom rebríku ideš od spodu až na vrch a ideš od nižších kognitívnych procesov po vyššie kognitívne procesy. Ale hovorím, dobre, tak sa mi povedali, že vyššie kognitívne procesy sú láska, logické uvažovanie, myslenie a tak ďalej a tak ďalej. Ale čo je ten najnižší kognitívny proces? Ten najnižší kognitívny proces sú najnižšie procesy chemické, to, že ja niečo chytím a cítim, to, že mi príde nejaký signál do mozgu, to sú tie biologické procesy. A ty na základe biologických procesov poskladáš vyšší kognitívny proces. No ale hovorím, akože, veď to je hlúposť, veď vy mi hovoríte to, že ja som skladačka. Že ja vlastne z nižších kognitívnych procesov poskladám vyšší kognitívny proces. To znamená, že keď zoberiem nejakú pirulku, tá mi zmení moje chemično a budem mať rád Fica, a zoberiem inú pirulku a budem mať rád Matoviča. Čiže vlastne toto sú dva základné princípy. Medzi tie nižšie kognitívne procesy patria také veci ako mozog, taká maličkosť. My sme si hovorili o tom, že mozog má 1,4 kg a tak ďalej, ale možno sme si nehovorili o tom, že to je strašne zložitý orgán a v podstate to je jeden z tých orgánov, o ktorých, nechcem povedať, že strašne veľa už vieme o tých orgánoch, hej? Ale nevieme tak veľa, aby sme mohli skutočne ten mozog nahradiť. Tam vstupujú aj etické problémy. Viete o tom, teda neviem, či viete o tom, ale jak vám to povedať, proste teraz v Taliansku je jeden taliansky lekár, ktorý chce transplantovať hlavu. On tvrdí, že principiálne neexistuje problém technologicky napojiť systém, to znamená, keď človek má mozgovú smrť, tak vlastne situácia je taká, že vlastne mozog odchádza a vy nič necítite, teraz sa tvrdí, že nič necítite, ale vlastne celá váš zbytok vášho tela svojím spôsobom funguje. Ja som mal takú skúsenosť teraz v januári. Môj svokor bol 25 dní v kome. Mal mozgovú smrť 25 dní v kome. A keď také telo zoberete a teraz mu vymeníte hlavu, to znamená ten orgán, to znie strašne, ale čo bude? To sú také otázky, ktorých hľadáte na odpovede. No ale ešte raz, vrátim sa k tomu, že vlastne to sú dve základné paradigmy. Paradigma je taký koncept alebo prístup v umelej inteligencii, kým ten top-down prístup je založený na logike a menších, jak by som povedal, menších nárokoch na výpočty. Ten bottom-up je postavený na vyšších nárokoch na výpočty. To znamená, kým top-bottom je založený na logike, výrokoch a takýchto rôznych veciach, tak ten bottom-up je založený na diferenciálnych rovniciach, na modelovaní, na mnohých ďalších veciach, ktoré sú spojené s modelovaním napríklad mozgu, neurónových sieťach a mnohé ďalšie veci. Takže neviem, či vám toto pomohlo, ale sú tu teda dve základné veci a ten top-down hovorí o tzv. Symbolickej umelej inteligencii a bottom-up hovorí o tzv. Subsymbolickej umelej inteligencii. Čo je realita ľudstva je, viete, ak to je s ľudstvom? Ľudstvo vlastne nerozpráva. Ľudstvo nerozpráva a kým v roku 1956, keď vznikla umelá inteligencia, tak počítače vlastne svojím spôsobom, nechcem povedať, že neboli, ale boli, ale slabé, tak ľudia začali s tým top-down prístupom a ten bol primárny. Postupom, jak prichádzali počítače okolo roku 70,
koncom 70., začiatkom 80. rokov, začala aj ambícia urobiť umelý mozog, tie bottom-up prístupy a tak ďalej a tak ďalej. Takže tie komunity, ktoré vznikali, tie absolútne nerozprávali. V tejto miestnosti napríklad, pred 16 rokmi bol zakladateľ fuzzy logiky. Človek, ktorý vysokou mierou prispel ku fuzzy množinám, ktoré sú veľmi dôležité v umelej inteligencii. Teraz má 95 rokov. Fantastický človek. Vtedy, keď tu bol, mal 80. Dobre, takže to sú tie dva základné veci. Ja chcem niečo povedať ku základným pojmom ku symbolickej umelej inteligencie a základným pojmom ku tzv. Subsymbolickej umelej inteligencii. Ešte raz počiarkujem 4-krát. Moja hlavná doména sú hlavne subsymbolické umelé systémy. A z tej symbolickej umelej inteligencii vám dám iba základný flavor, základné myšlienky a chcem, aby ste potom už sami si vytvorili nejaký názor, alebo v diskuziách môžeme veci upresniť. Má to byť aj volávka na to, že aby ste si vedeli vyberať predmety. Lebo my ponúkame predmety aj v symbolickej, aj v subsymbolickej umelej inteligencii. Čiže aby ste mali páru, čo to znamená strojové učenie, čím sa tam budete zaoberať, aby ste mali páru o tom, že čo sú to neurónové siete, fázy množiny a tak ďalej a tak ďalej. Takže toľko asi k úvodu. Predpokladal som, že budete spať. Takže tu je taký wake-up question. Mala by význam umelá inteligencia v súdnictve? Mohla by umelá inteligencia vyriešiť kázus Sifón? Vy máte také isté okuláry, ako moja dcera. Čo z toho vyplýva? Že vás poprosím o názor. Судництво. Как по-русски сказать судництво? No ale viete, čo som zistil? Kto tu nevie rusky? Nevie. Jak sa povie, my povieme, je tu niekto, kto vie maďarsky? Vy viete maďarsky. Ostatní nevedia nikto maďarsky? No. Dobre. Peter.Sinčák@tuke.sk. Povedz sa mi maďarsky. Peter Sinčák. Teraz. Kukac. Tuke.sk. A po rusky, jak skôžete? Jak skôžete po rusky? Ili po ukrajinsky? Ja som sa dozvedel, som bol šokovaný, že zavináč sa povie po rusky neviem, jak ukrajinsky, po rusky sa povie sabaka. Fakt? Ja som úplne bol šokovaný, normálne. Čo? Tak sa povie pes. No a presne také isté pocity som mal. Však sabaka je pes. Ale... Čo? Sabaka je pes. No a Rusi to používajú ako aj zavináč. Dobre. Súdnictvo. Súdnictvo je... Jak sa povie súdnictvo? Som presne o tom hodil, ale otázku na tú slajdu. Neviem, akože tá otázka neodstránila by sa tým pádom korupcia, ale nemal by robot subjektívny názor? Robot by mal subjektívny názor. Veľmi zaujímavé. Vy dačo s Kurzweilom komunikujete. Robot môže mať podľa neho subjektívny názor. No? Ďalšie názory. Jak skazíte po-rusky súdnictvo? Jak? Súdebníčestvo? Tak to veľmi zložité. Justice. In English, justice. Courts, and if you go to the legal issues, legal issues. No, ďalej im povedzte. Vy?
Jaký máte na to názor? Nemyslím si, že by sa práve umelá inteligencia mala uplatniť v súdnictve, keďže je tam strašne veľa premenných pri vytváraní rozsudku na niekoho a počítač v tejto dobe zatiaľ dokáže zobrať jedno číslo a druhé číslo a matematicky z toho vyvodiť, že tak áno, urobil priestupok, ale mohli ho k tomu viesť nejaké pohnutky, ktoré by sudca mohol zohľadniť, že tak áno, urobil to, ale zase nepošleme ho do väzenia napríklad na doživotie, ale iba napríklad na pár rokov. Pán kolega, čo to znamená veľa? Nám tu začína prerastať cez hlavu? Nie. Vy ste odkiaľ? No, v Košiciach koľko znamená veľa? No, tak podľa toho pričom? Lebo chápete, akože dneska počítače vedia handlovať 1000-rozmerné priestory. Dneska 1000-rozmerný priestor pre počítač nie je až taký principiálny problém. Ako by počítač ohodnotil situáciu, chcem nakrmiť svoje deti, preto som to ukradol. Ako by to počítač ohodnotil? Bingo. To znamená, treba zaviesť poľahčujúcu okolnosť ako ďalšiu premenu. Ale akože, čo vám chcem povedať je, hlavný message z toho je to, že robí sa výskum v oblasti využitia umelej inteligencie vo výskume. Poprvé sa robí v tom, že u nás na škole existuje partia ľudí, ktorá robí rozpoznávanie jazyka. To znamená, ak poznáte také, že čo to je Dragon, ale vlastne čo je aký Dragon, dneska to je súčasťou desiatky, že máte diktafón, normálne súčasťou Wordu. Tak vlastne oni vytvorili systém, ktorý zo slovenčiny diktuje zapisovateľka, čo je veľmi vážny človek na súde. A vlastne ona iba kúka a overuje to, čo nemusí proste písať. To je jedna forma umelej inteligencie. Druhá forma umelej inteligencie je skutočne to rozhodovanie v súdnictvých týchto veciach. Jednoznačne sa v tom robí výskum. A otázka je, že presne taká, jak povedal kolega, či to neodstráni korupciu. Lebo tlak na korupciu je tak vážny a tak silný, lenže viete, nie je korupcia ako korupcia. Podľa mňa aj roboty sa dajú ovplyvniť nejako. Jak? Robot je v podstate iba naprogramovaný, aby nerobil niečo. Tak? Veľmi zaujímavé. On povedal, je naprogramovaný na to, aby nerobil niečo. To znamená, vy ste povedali úplne komplementárne, že on všetko môže, len niečo nemôže. Čiže keby sme takto programovali, tak sme strašne bohatí ľudia, rozumiete ma? Lebo vlastne on by vedel, že môže všetko a ja mu poviem, čo nemôže. Lenže dosť často my mu hovoríme, čo môže. A potom až mu povieme, čo nemôže. Napríklad tá kauza Sifón je veľmi zaujímavá v tom, že 99% ľudí si myslí, že to bolo okradnutie Slovenska ľudstva. Veď to je strašné. Jak môže jeden sifón stáť 280 €? Ale keby tam bol jeden agent, ktorý urobí to, že, viete, my máme také, že verejné obstarávanie. A verejné obstarávanie, kde máte 500 položiek a jeden sifón stojí 280 €, na to prichádzajú ponuky. A keď príde ponuka za 8 miliónov a v nej stojí sifón 280 € a na tú istých 500 požiadaviek príde ponuka na 8,5 milióna, tak vy ktorú zoberete? Čo najväčšiu? Podľa zákona musíte zobrať najnižšiu cenu. Čiže vyhrala vyšte smera. Vyhrala najnižšia cena a v tej najnižšej cene bol sifón za 280 €. V tej vyššej bol sifón za 130. Kde je pravda? Jak to vyriešite? Neviem. 500 položiek súťažiť, to neviem si ani predstaviť. Dobre, takže rozmýšľajte o tom, že skutočne umelá inteligencia aj v súdnictve existujú rôzne veci, rôzne
rôzne informačné systémy, ktoré sa nazývajú pod takým menom, že business intelligence. Napríklad, prečo by nemohol mať sudca, jak vy hovoríte, k dispozícii zoznam podobných prípadov, ktoré sa stali, keď on ide rozhodovať v nejakom prípade. No a potom je tak, že napríklad robot môže analyzovať reč tela. A keby tam bol niekto, kto by vedel, že robot to analyzuje, tak mu ukáže tie znaky a zase to robí. Napríklad, akože kolega robil taký frontend pre appku pre Microsoft na odhad emócií. V momente sa nám oznala firma, že chcela by to zaviesť do banky. A teraz som, na čo do banky? Na čo potrebuje ten úradník, čo so mnou rozpráva, vedieť, že či ja som zrušený, či som, neviem, šťastný, či som, neviem, čo so mnou je. Oni to jednoducho chcú. Tak, jak v extenzívny výskum sa robí v oblasti pedagogiky, ako prednášať tak, aby ste vy dostali čo najviac informácií. Ale tá informácia nemá byť taká, že teraz si napíšte. Tá informácia má byť taká, aby vy ste začali rozmýšľať. A to je ten najväčší problém dneska. Lebo dneska je Facebook, dneska je neviem čo, dneska je a tak ďalej, Netflix a tak ďalej a tak ďalej. Čiže proste to sú rôzne veci, ktoré idú ďalej. Takže toto bola taká prestávka a poďme na tú prvú časť, klasická umelá inteligencia. Poďme sa začať baviť o konečnom automate a o Turingovom stroji. Sú také srandy, ktoré pre mňa ako pre študenta boli nepochopiteľné. Ale nepochopiteľné boli, viete prečo? Lebo boli pre mňa až veľmi jednoduché. A som nevedel vlastne, že na čo tá jednoduchosť je. Čiže prosím vás, buďte ako tolerantní k tomu, keď sa vám to bude zdať veľmi jednoduché. Konečný automat. Máme systém, ktorý môže nadobudovať konečný počet stavov. Napríklad jak turniket, ktorý môže byť vlastne otvorený a zatvorený. A vlastne on má vstup a výstup. Čiže vlastne takýto jednoduchý systém nazývame konečným automatom. Ja keď som to počul vo vašom veku, ja som povedal, čo to za hlúposť je, jaká to je debilina. Proste to je úplne hlúposť, čo to tu. Na čo mi to treba? A vlastne už dopredu vám hovorím, že takáto primitívnosť je dobrá na to, že keď riešime komplikované problémy, tak ja komplikovaný problém rozbijem na malé problémy, ktoré budú takého charakteru. Čiže vlastne toto ako turniket môže byť konečný automat, v angličtine to je final state machine. A vlastne ja si viem nakresliť ten konečný automat vo forme grafu. A vlastne, čo je dôležité, je, že vlastne ten prechod z jedného stavu do druhého, to znamená, stav je tam buď zavretý, alebo otvorený. A vstup je tam buď minca, alebo že potlačím do toho. A nasledujúci stav znova buď bude zatvorený, alebo bude otvorený. A výstup bude jak tam vidíte, že sa ten turniket otvorí, alebo neotvorí. Takáto v úvodzovkách hlúposť vytvára základné prostriedky pre tzv. Symbolickú umelú inteligenciu. A konečné automaty boli základným myšlienkovým nejakým základom aj tzv. Turingových strojov. A Turing, ako Alan Turing, určite viete, že Alan Turing bol jeden z najdôležitejších ľudí v oblasti výpočtovej inteligencie, respektíve výpočtovej techniky. A pevne verím, že ste videli aj jeho film, ktorý Enigma, v ktorom on dekodoval vlastne tie stavy, tie obrovské množstvo zakodovanej informácie, ktoré tam bolo. Čo je dôležité, je, že teda konečný automat je toto.
A nepredstavujte si, jak ja som si niekedy predstavoval, za tým nie je niečo obrovsky zložité. Toto je grafická reprezentácia toho konečného automatu. Čiže vlastne ten konečný automat má dva stavy, locked a unlocked. A vlastne keď do unlocktu dám coin, tak mi vyjde, že je otvorený a keď pušnem do ňoho, tak prejdem a bude zatvorený. A tak ďalej. Čiže toto je základ konečného automatu. Ja som si dovolil vyťahnuť jedno veľmi pekné video o tom, aby ste pochopili význam a dôležitosť tých konečných automatov. Čo je veľmi dôležité je, že na týchto konečných automatoch je postavená ohromná teória. Teória konečných automatov to sú možno celé predmety. Knihy existujú na to. Čiže vlastne vnímajte to, že konečný automat je elementárna, nechcem povedať častica, elementárna skladačka alebo kocka v oblasti symbolickej umelej inteligencie. Pozrime si spolu to video a určite bude, teda minimálne pre mňa to bolo celkom zaujímavé. The model that we will consider is a very well-known one, which is finite state machines, and you might have seen them before. At a high level, a state machine is a graph in which nodes represent states of the system, for example, in this case, state 1, state 2, and state 3. Edges represent transitions between states. For instance, in this case, we have one edge from state 1 to state 2, and that means that the system can go from state 1 to state 2. And finally, the labels on the edges represent events and actions. For example, what this label means is that the system goes from state 3 to state 2 when event 5 occurs, and when going from state 3 to state 2, it generates action 4. And there's richer models, richer kind of state machines, but we're just going to stick to these ones, which are enough for our purpose. So how do we build such a finite state machine starting from a specification? The first thing we need to do is to identify the system's boundaries and the input and output to the system. Once we have done that, we can identify within the boundaries of a system the relevant states and transitions. So we split this single state, we refine it into several states. And we also identify how the system can... Teraz si všimnite, že vlastne on hovorí o tom, že ja nejaký komplexný systém dekomponujem, rozdelím na menšie systémy a snažím sa formalizovať ten systém tak, aby mi popisovalo veľké množstvo jednoduchých systémov, ten veľký komplexný systém. Go from one state to another, including which inputs cause which transition and which resulting outputs we can obtain. To better illustrate that, let's look at a concrete example. OK, toto nám stačí. Na to, aby sme pochopili konečný automat. Čiže toto je konečný automat a teraz z toho konečného automatu sa chcem dostať ku Turingovému strojmu. Alan Turing bola veľmi dôležitá osobnosť v oblasti výpočtovej techniky. Bol to matematik, ktorý sa zaslúžil o obrovské množstvo ľudských životov, vlastne je odhad, že zachránil niekoľko miliónov ľudských životov, lebo vlastne dekodoval kód, ktorým vlastne Nemci oznamovali svoje strategické plány. Čo je veľmi dôležité si uvedomiť, že ten celý prístup, ktorý on robil, bol na báze toho, že na báze kvázi nejakého konečného automatu a vlastne jeho prístup ku budovaniu budúcich počítačov je vlastne postavený na báze konečných automatov a na tom, že vznikol tzv. Abstraktný, je to virtuálny abstraktný systém, ktorý sa nazýva Turingov stroj. Čo nechcem od vás je, že aby ste teraz hľadali, že kde je teraz Turingov stroj. Turingov stroj neexistuje. Je to abstraktný model počítača, na ktorom on vlastne
položil základný princíp, ako budú v budúcnosti fungovať počítače. Čiže ešte raz počiarkujem a 4-krát chcem, aby ste si to uvedomili, že Turingov stroj je vlastne abstraktný systém, ktorý hovorí o tom, že ako vlastne budú počítače fungovať, že potom sme samozrejme prišli na to, že bude za tým aj booleovská logika, binárna logika a tak ďalej, ale čo je dôležité je to, že aby ste vedeli, že existuje taký pojem, ktorý sa nazýva Turingov stroj. A teraz niečo si povedzme o tom Turingovom stroji. Je to teda forma konečného automatu a také video, ktoré absolútne jednoducho vám to vysvetlí, je tu na tomto Back at the start of the 20th century, mathematicians were fascinated by the question, just how much maths can we do? Not by using our gut feelings or intuitions, but just by following rules very, very carefully, by following an algorithm. In order to make that notion precise, we would have to set out just what do we mean by a program or algorithm. And this is where Alan Turing came in with his notion of a Turing machine. Turing was working on a problem in formal logic, and as part of his proof, he had to come up with a notion of any possible algorithm or any possible machine. He had to come up with a very general way of capturing how algorithms or programs or machines would work. This is where his notion of a Turing machine comes in. The way Turing described these machines goes like this. You have a way of writing down information in a coded form. His way was to think of a tape, which is as long as it needs to be. It's divided up into squares, and on each of these squares there's either a 1 or a 0, or we can have some spaces. Now what our machine does is it looks at the tape one square at a time. So you could imagine it as a little box running above the tape, maybe on little wheels, looking one square at a time. And that information codes up a question or a problem that we want solved. What the Turing machine does is really simple. At any moment in time, it's in a particular state and it's looking at one square on the tape. And it has a logbook, a program book, and that tells it, if for instance you're in state number 20 and you're looking at a 0, then rub out the 0, change it to a 1, move one square to the right, and move into state number 359, for instance. Or, if you're in state number 359 and you're looking at a 1, leave that 1 as it is, move one square to the left, and move into state number 20. Really simple instructions. What the machine does is it starts off with a certain pattern of 1s and 0s. It follows these rules one square at a time, transforming that string of 1 and 0s into a different string of 1s and 0s. And eventually, hopefully, the machine moves into a halting state. It's finished, it's done. And what's left on the tape is the answer to our problem, coded up as 1s and 0s. That is such a simple process, but it turns out it's the essence of computation. Whatever any computer can do, it could in theory be done by that system looking at 1s and 0s on a tape. So that... Ale viete, čo povedal? Povedal, že hociaký komplikovaný systém vlastne vie urobiť to, že vlastne vie byť popísateľný týmto Turingovým strojom. Toto je veľmi vážny moment, pretože vlastne Turing prišiel s tým, že to je ten všeobecný popis, ako počítač by mal fungovať.
That's why we say that Turing, in coming up with this idea of Turing machines, in effect came up with a blueprint for modern digital computers. Those computers manipulate strings of ones and zeros to solve problems. Je tam nula, potom máš, napíš jednotku a choď na 359 a tak ďalej. It's actually so powerful that all modern computers basically do what Turing machines do. And we use this idea to evaluate the strength of modern computer programs. When a computer program can do what a Turing machine can do, we call it Turing complete. And that is the top of the hierarchy of program strength. So the strongest program that we can get does exactly what a Turing machine can do. We've never come up with a way of computing things that could do more than a Turing machine. So recently, there's been a challenge to the idea that anything a computer can do, a Turing machine can do. And the challenge comes from quantum computers, which almost seem like they can do things magically. My take on this is that a quantum computer can't do more than a Turing machine, but it can do things more efficiently. For instance, if you asked a classical computer to find you a phone number in the phone directory, you have to look through every single entry. It takes a long time. But a quantum computer can do that more efficiently. Don't ask me how. OK, takže vlastne, čo chcel som počiarknúť 4-krát je to, že vlastne, aby ste vnímali Turingov stroj ako niečo abstraktné, to, čo vytvorilo základ, teoretický základ, sme v škole, čiže vytvorilo teoretický základ toho, ako budú v budúcnosti vyzerať počítače. Čiže toto je jeden veľmi dôležitý moment a aby ste si pod Turingovým strojom potrebujem sa naučiť Turingov stroj, čo to je, kde to je a tak ďalej. Je to abstraktný model, ktorý proste bol vyvinutý Alanom Turingom a vlastne mu pomohol aj v ďalšom pri ďalších veciach, ktoré robil. Tu ešte sú ďalšie nejaké veci. Samozrejme vám doporučujem toto. Toto je absolútne najdôležitejšie, ktoré by som strašne chcel. Code Enigma. To si prosím vás pozrite. To je proste vážny film, kde pochopíte. Tam nejde ani o tú homosexualitu, tam ide o to, že ako prišiel na to, že to vyrieši. Kto tento film videl? Vedeli by sme povedať, že kde bol ten uzlový moment, ktorý vyriešil všetko? To je jeden názor. Ďalší názor? Ďalší názor? Vy ste ho videli. Ale kolegyňa pred vami. No dobré, ale akože to je taký, nechcem povedať, že amatérsky pohľad, ale čo vlastne sa stalo? Čo sa stalo na tej zábave, keď tancovali? Čo tá Čaja povedala? Vieš, čo to je Čaja? Čo tá dievčka povedala vtedy? Čo tá povedala? Pragmaticky išlo o to, že on prehľadával obrovský priestor možností. A v určitom momente si uvedomil, že ja budem prehľadávať menší priestor možností. A to sa stalo vlastne na tej tancovačke, keď ona povedala niečo a on si povedal, že ja nemusím prehľadávať toľko veľa, mne stačí menej prehľadávať. A vtedy behal do toho hangáru, či čo to tam mali a prišiel na riešenie veľmi rýchlo. Dobre, to si pozrite. A toto je akože... Toto je veľmi zaujímavé o samotnej enigme.
tu máte, že vlastne, že jak to vlastne vyzerá, to som vám chcel ukázať, že toto boli počítače, vážení. Toto bol počítač. Toto bolo PCčko. Hej? Toto bol notebook. Takže, kúkajte. Dobre. Čiže dostali sme sa k tomu, že vlastne Turingov stroj je forma konečného automatu a vlastne to je abstraktný systém, ktorý vlastne popisuje základný princíp. Samozrejme, chcem vedieť od vás, kto bol Alan Turing. To akože nechcete, aby som vám teraz rozprával, kto bol Alan Turing. Prechádzame na ďalšiu časť, to je Turingov test. A znova, to je tak jednoduché, že skoro sa vám to hanbím povedať. Respektíve, keď nie vo vašom veku niekto povedal Turingov test, si bože, to je také zložité. To je proste, to proste tam budú nejaké diferenciálne rovnice a tak ďalej a tak ďalej. A nakoniec vyšlo toho, že práve preto, lebo som očakával, že to je veľmi zložité, som to nepochopil. Čiže chcem, aby ste to pochopili, že to je absolútne jednoduchá vec. Máme osobu A a tá komunikuje s niekým. A ten niekto môže byť stroj alebo človek. A nazvime toto tu, túto ľavú časť, nazvime ako systém a toto je človek, ktorý s ňou komunikuje. A vlastne, ak stroj bude taký dobrý, ak stroj bude taký dobrý, ako človek, že tento človek nerozozná, že či komunikuje s človekom alebo so strojom, tak vtedy ten stroj splní požiadavky Turingovho testu. Žiadne diferenciálne rovnice, žiadne neviem čo, nič. Absolútne jednoduchý v úvodzovkách experiment, ktorý môžete si vyskúšať a za chvíľku si možno, že vyskúšame. Čiže toto je osoba A, ktorá komunikuje s niekým a ten stroj Z sa musí tak zlepšiť, aby tá osoba A nerozpoznala, že komunikuje s človekom. Respektíve, že tá osoba A si myslí stále, že komunikuje s človekom. Ak ten stroj Z sa natoľko zlepší a tá osoba A vyhlási, že neviem, s kým komunikujem, či so strojom alebo s človekom, tak stroj Z pásol, splnil Turingov test. Bodka. To je všetko. No ale skúsme to urobiť. To nie je také jednoduché. To je veľmi zložité urobiť. Určite ste, neviem či mnohokrát, ale určite ste boli také, že komunikovali s nejakými chatbotmi. Na chatbotov stačí vlastne chatovanie, ale existuje tzv. Total Turing test. To je aj o tom, že vlastne je tam kamera a vlastne tá kamera zisťuje vaše stavy a vaše nálady a možno, že vám niečo nejakým spôsobom podám. To je tzv. Dextricita. To znamená, ak je do toho celého zaangažovaná aj videozložka, ktorá sníma stav tej osoby A, tak vtedy hovorím o tzv. Totálnom Turingovom texte. Čo ten počítač Z, ktorý bol tu neviem teda, ako to funguje. Funguje tak, nie? Čo ten počítač Z musí využívať, aby skutočne vlastne on čo robí? On robí model toho človeka X. A na to používa rôzne metódy umelej inteligencie. Strojové učenie, mnohé ďalšie. Samozrejme, spracovanie jazyka, speech to text, text to speech,
ako uchovať znalosti, nejaké automatizované uvažovanie. To sú veci, ktoré vám nič nehovoria, ale toto musí ten počítač urobiť, aby ste ho nerozpoznali od toho človeka. No a toto sú také rôzne ročné súťaže. My si skúsme zahrať niečo. Takže poďme, neviem, či to pôjde, ale poďme niečo urobiť. Tu je nejaký ujo a ja mu poviem hi. Welcome to the Starship Enterprise. What's up? Standing by. Standing by. I hate you. If you hadn't delayed firing, no difference, Lieutenant. No weapon known would have made any difference. Then or 11 years ago. Report for duty, Lieutenant. Neviem ten kontext, čo chcel povedať chlapec, ale I am smarter than you. The condition is only temporary. No way. You seem pretty sure about that. Yep. Lieutenant, if we can't correct the course of the ship, we'll have to blast it out of space. I do not care. You'll get none aboard the ship, mister. Okay. I am your lord. Can he control it the way he says, Lieutenant? Yep. Let me reaffirm my position, gentlemen. I could put you in the brig for what you have done, but I won't do it because you are new to this part of the galaxy, which is governed by the United Federation of Planets. We live in peace with full exercise of individual rights. The need to resort to violence and force has long since passed, and it will not be tolerated aboard this ship. You are free to move about the ship. I hope that you'll take the opportunity to know more about the Federation through its best representatives, my crew. But let me make it clear. I will stand for Viete, napríklad teraz on to dopovie. Teraz by mal zastať. All hands return to normal Čiže- routine. Captain out. That's okay, Lieutenant. I won't take it personally. Keď som mu napísal I don't like you, that's okay, lieutenant. Ak teraz napíšem I love you, skúsme tak. I am married to my ship, Lieutenant. No problem. The ship is yours. Take care of her until I come back. OK. Čo chcem povedať je, že v podstate vy si viete za nejaké drobné, čo nie sú až také drobné, vytvoriť, lebo čo je ten lieutenant, toto tu? To je avatar, ktorý ku vám rozpráva. To je avatar. Ja si viem kúpiť avatara, neviem, či to teraz nájdem, ale proste avatarov je spústa, hej. Čiže... I am married to my ship, Lieutenant. That's okay, Lieutenant. I won't take it personally. I am married to my ship. Jak sa píše shut up? Shut up. No, I don't think you're stupid. I just think your behavior is arrested. OK. Čo chcem povedať je to, že vlastne toto je určitý spôsob konverzácie s niekým. Neviem, či so strojom alebo s človekom. Čo je veľmi dôležité je, že keď sa vrátim k pointe veci, čo je to Turingov test. Čiže Turingov test splní ten systém, keď ja neviem rozpoznať, či je to človek, alebo či je to stroj. Teda, ak ja uverím, že to jednoducho neviem rozpoznať, tak vtedy ten systém, ten stroj pásol, splnil Turingov test. Konec. Myslím, týchto všelijakých chatbotov si môžete nájsť na mnohých... bol taký projekt, že Alize, tam
tam je toho strašne veľa, takže si môžete nájsť takýchto chatbotov. Kolegyňa Sabová napojila jedného chatbota neviem, či ešte žije, ale proste dokonca na Facebooku mal account. A chceli sme robiť rôzne také pokusy, lebo sa domnievame na druhej strane, že tí chatboti to nie je až taká hlúposť, pretože neviem, či vy, keď cestujete, či aj vám to tak ide na nervy, že keď voláte niekde, tak stále vám povedia, že your call is very important to us. A vás dávajú čakať v nejakej slučke a mnohé veci sú urobiteľné, s kým potrebujete rozprávať aj s takýmito chatbotmi. Čiže tí chatboty nie sú až taká hračka, to sú veľmi dôležitý moment, pretože viete vytvoriť situáciu, keď jeden operátor obslúži o mnoho viac ľudí ako predtým. Ty si ktorého bota používala, Maťa? To ty si povedala jemu a on... Ja som s tým tiež robil. OK. Dobre, takže to sú chatboti. Poďme na druhý test, ktorý sa nazýva experiment Čínskej izby. A je veľmi zaujímavý. Je veľmi zaujímavý preto, lebo prišiel s ním filozof a mnohé veci, aj ten chlapík, ktorý vám vysvetľoval Turingov stroj, tiež bol filozof a vlastne ten Sarle chcel vlastne dokázať, viete, ja som vám spomínal na minulé prednáške také, že singularita. Pamätáte si, čo to je singularita? Kto vie, čo je singularita? Singularita je bod, kde sa stretnú stroje a človek a od tohto bodu človek bude podriadený strojom. Tak dedinsky som to povedal. Ale existujú proste skupina ľudí, hlavne Kurzweil, ktorí skutočne si myslí, že vlastne tá singularita nastane a že ľudia prepustia miesto strojom a stroje budú vládnuť. Keď sa tak zamýšľate nad tým, má to svoje rácio, čo som teraz povedal, že stroje budú vládnuť? Prečo nie? No ale my sme pustili strojov, aby lietali. A nehovorte mi, že keď letíte niekde, ja keď letám do Ázii, tak ten pilot sa veľmi nenarobí. A teraz je veľký boom všelijakých tých aut bez vodiča. Tiež dávame stroju slobodu. Nech nás dovezie z bodu A do bodu B. Nechcem s tým mať nič spoločné. Čiže tá myšlienka singularity nie je až taká hlúposť, jak na prvý pohľad vyzerá. Možno nebudeme mať politické strany. To bude sranda. Alebo niektoré politické strany naprogramujú ich nejakých svojich chatbotov, alebo... Čo je veľmi dôležité je, že je tam veľký boj medzi tzv. Slabou umelou inteligenciou a silnou umelou inteligenciou. Slabá umelá inteligencia bola umelá inteligencia, ktorá bola domenovo orientovaná. Ja potrebujem niekoho, aby bol môjim šoférom. To znamená, on bude dobrý v tom šoferovaní auta. To je Narrow AI. A silná umelá inteligencia, to je vlastne to General Artificial Intelligence, alebo Artificial General Intelligence, AGI. Toto by som vám veľmi doporučoval, si pozrite na stránkach, čo to znamená, že AGI. Pretože tak by som povedal, že ja to nevidím tak, ako že je to iný názor. AGI chce, aby stroje určovali naše postupy. Mnohokrát sa to deje, jak vy ste hovorili, že prečo by
stroj nemohol rozhodovať o tom, že kto pôjde do basy a kto nepôjde do basy. Toto je Artificial General Intelligence. Tomu sú normálne konferencie a tak ďalej a tak ďalej. A vlastne tá základná esencia toho AGI je v tom, v učení. To znamená, keď systém sa bude učiť, on získa nejakú znalosť. A teraz, čo ľudia majú obrovský problém je, že kto bude zodpovedný za tú znalosť. Viete, niekedy v kolektívoch sa stáva, že človek je vyhlásený, že stačí sa mu iba otvoriť ústa a je považovaný za človeka, ktorý nie je akceptovateľný. Toto je také niečo, čo môže nastaviť napríklad nejaký systém, nejaký stroj. A potom človek sa musí sám presadzovať. A najväčší strach je z toho, že AGI nastaví nejaký systém, ktorý nebude prenastaviteľný človekom. Toto je strach z toho. A preto osobne ja si myslím, že AGI v živote nebude, pretože ľudia nepustia od seba tú základnú silu a rozhodovacú právomoc a budú parlamenty a neviem, čo bude a tak ďalej a tak ďalej. A jednoducho tá singularita nenastane. Samozrejme, singularita nastáva napríklad v tom, že počítač bude mi pomáhať opravovať text. Ale singularita nikdy nenastane v tom, či ja... Chcel som povedať jednu vec, že ja som pred 15 rokmi dostal pôžičku. Čo myslíte, kto mi dal pôžičku? No banka, jasné, ale kto? Človek? No človek mi dal, ale prvne som sa dostal ku človeku, som musel vyplniť formulár, ktorý išiel do stroja a jemu vyplulo. Že OK. Keď OK, tak vôbec sa so mnou nebavil. A keď no, tak kúkal a riešil veci. A keď skutočne som nevyhovoval, nedal mi pôžičku. Čiže toto sú také veci, ktoré posilňujú pozíciu toho AGI. Čo ten experiment Čínskej izby robí, je to, že oslabuje tu jednu z definícií, ktorá bola, že počítač bude vedieť myslieť. V plnom slova zmysle. Tam bola jedna z tých takých definícií. Poďme sa pozrieť na to, že čo vlastne tá čínska, alebo experiment Čínskej izby, jak to povedal, alebo urobil ten filozof profesor Sarle, nadizajnoval. Je to o tom, že máme nejakú izbu a teraz do tej izby budeme dávať nejaké texty v čínštine. Vnúka bude človek a ten človek nebude vedieť ani slovo po čínsky. Ale bude mať codebook, bude mať pravidlá v angličtine, že ak bude mať takéto vstupy, tak týmto vstupom budem generovať tento výstup. To je pravidlo. Ak bude mať také haky-baky, tak potom k nemu dám iné haky-baky na výstupe. To je kniha pravidel. Čiže vlastne tento človek vnúka, táto pani, dostala nejaké čínske znaky a očakávalo sa od nej, že aj keď nevie čínsky, na základe toho zošita, čo tam má, tak bude vedieť čínsky. Hej? Čiže keď ja neviem, čo tam je, tak pre mňa tá izba je expert v čínštine. Jak ten výsledok dopadol? Je asi tak, že mala túto knihu. Túto knihu prosím vás nezabudnite, lebo keď si neuvedomíte, že tá kniha tam má tam knihu. If you see this shape, then produce this shape. Followed by this shape and followed by this shape, followed by this shape. So, this is the if, and then here. So, tu máte pravidlo. Toto je predpokladová časť, lebo takto je. If you see this shape, followed by this shape, followed by this shape, then produce this shape, followed by this shape. Nie, že tak,
ale tak a tak. Hej? No, toto je experiment a tu je k tomu jedno veľmi pekné niečo. No. Máme, jasné, že máme. Searle imagined a non-Chinese speaking person like me in a bare room with an instruction manual and a selection of Chinese characters. He then imagined someone who could speak Chinese to be outside the room, communicating with me via a series of messages written using Chinese characters. Vie kto čínsky? Can you speak Chinese? The messages are posted to me through a door. And I had to come up with a response, even though I don't understand a word of Chinese. Okay, I haven't got a clue what this says, but if I follow the instructions in this book, I should be able to give some sort of response to this On question. nevie, čo tam je napísané. Make some sort of sense. So let's have a look. What have I got to find? It's kind of a little 1/x symbol. The instruction book tells me to find an exact match of the message on the top half of the page, and then to reply by copying the Chinese characters from the bottom half of the page. It's interesting. Some of the characters in the question are appearing in the answer, which makes some sense. Gosh, I don't even know whether these are what way round to put these, but oh, there you go. That's looks like a little house with a roof on the top, and just see this character here. Oh yes. Bingo. Who knows what I just said? Can't you speak Chinese? Searle compared the person in the room making up the Chinese messages to a computer reading a bit of code. Have you been to China? No, I haven't been to China, but would one day like to. I'm just faking that I can speak Chinese. So just how convincing was I? Your Chinese was perfect, actually. But if we were online having a chat like that, you would have been convinced you were talking really, to... Really Teraz would. dôležité to, čo teraz I povie. really thought you were someone who actually spoke Chinese. The Chinese room, I think, is a really important thought experiment. Not for the answers it offers, but more for the questions it raises, because I certainly didn't understand a word of what I was writing down there, yet I seemed to be able to fake the fact that I was speaking Mandarin. And so, if a computer's actually following instructions, isn't really thinking, is it? But then again, what is my mind doing when I'm actually articulating words now? It's following a set of instructions. So it really raises the question, where's the threshold here? At what point can you say that a machine is really genuinely understanding and thinking? OK. Takže vlastne svojím spôsobom tento experiment čínskej izby napadol silnú umelú inteligenciu a vlastne skutočne položil otázku, že kde je tá hranica, keď my budeme tvrdiť, že vlastne počítač rozmýšľa alebo nerozmýšľa. Dobre, poďme ďalej, lebo čas nejak letí. Ďalšia časť, ktorou by som sa chcel zaobrať a pôjdem na ňu iba veľmi zľahka, je common sense. Ja tu iba toľko poviem, že toto sú zdroje na
tzv. Common sense, umelú inteligenciu a význam logiky v umelej inteligencii. Profesor Kvasnička je jeden z mojich otcov. Ja ho volám otec a má 73 rokov a bol to jeden z ľudí, ktorý mňa osobne strašne podporil, keď sa začala umelá inteligencia na Slovensku. Spolu sme založili jednu neziskovku, Slovenskú spoločnosť pre umelú inteligenciu, kde on je prezident a vlastne strašne pomohol aj tomu, že v Košiciach Slovenská, že v Košiciach umelá inteligencia je v takom stave. Vzhľadom na to, že v Bratislave už umelá inteligencia de facto nie je, tam je to všetko pod IT. Takže tu máte nejaké linky, vám doporučujem, pozrite si tieto linky. Možno nejaké fakty typu, že čo je to výroková logika. Výrok je fakt, ktorý môže byť pravdivý alebo nepravdivý. Čiže výroky typu, že toto je stôl, toto je zelený stôl a proste všetky takéto veci sú veľmi dôležité v tzv. Symbolickej umelej inteligencii. A symbolická umelá inteligencia bude predmetom rôznych predmetov alebo bude predmetom ďalších predmetov, ktoré budete mať. Výroková logika je základom tzv. Predikátovej logiky, ktorá sa využíva v umelej inteligencii veľmi často. A vlastne na to sú naviazané rôzne také moderné trendy, ktoré už nie sú moderné, sú staré, ale sa na nich veľmi vážne robí, ako sú syntaxové systémy, semantické systémy, semantické weby, mnohé ďalšie náuky o znakoch a mnohé ďalšie veci. Čiže čo by som chcel, aby ste aspoň základ vedeli, je, že čo to je syntax, čo to je semantika, čo to je semiotika. Čiže syntax je vlastne sada pravidiel. Keď budete teraz sa učiť vlastne Python, alebo neviem, vznikla tu nejaká taká iniciatíva, že sa budete učiť Python mimo hodín alebo nejak tak. Ja som vám ponúkal tiež alternatívu ďalšiu R jazyk, veľmi jednoduchý R jazyk, ktorý vám veľmi doporučujem. Ako ja nezvyknem moju dceru nejak, jak by som povedať, moja dcera nie je technička, je ekonomka. A keď ekonomovia programujú v R-ku, tak si myslím, že vy by ste to mali ľavou zadnou zvládnuť. Čiže plánujeme koncom marca spraviť aj nejaký stručný kurz R-ku. R-ko je dobré na veľké dáta. Aj v cloudové systémy sú pripravené na R-ko. A takisto aj máme tam nejaký systém, neviem, či ho budete mať, ten systém H2O, ktorý môže využívať, je to knižnica, ktorá je volateľná z R jazyka. Čiže toto chcem povedať, že tam budete vlastne brať syntax jazyka, ako volať nejaké procedúry, volania a tak ďalej. Semantika je náuka o význame slov. Viete, že existuje tzv. Semantický web. Máme predmet, ktorý sa volá semantický web. Je to niečo viac ako obyčajný web a vlastne stále sa čaká na to, aby ten semantický web nejakým spôsobom zefektívnil to prehľadávanie aj z hľadiska významového. A potom je tzv. Semiotika, to je náuka o znakoch. Veda o semióze. Semióza je znak. Tam sú rôzne veci, ktoré znejú veľmi, veľmi vedecky. A tú prvú časť, lebo spravíme si prednášku, tú prvú časť by som ukončil asi tým, že mal som jedného študenta a ten mi prišiel za mnou a povedal, že chcem urobiť seminár. A hovorím, na akú tému? A on mi hovorí, že seminár bude mať názov Metódy ukotvenia symbolu. Metódy ukotvenia symbolu. Veď to je neskutočná veda. Moje emócie boli neskutočné. Prídem na seminár. 3/4 seminára som nechápal. A po 3/4, po 75%
percentách semináru som sa spýtal jednoduchú vec. Je metóda ukotvenia symbolu klasifikácia symbolu do nejakej triedy? Chápete pojem klasifikácia symbolu do nejakej triedy? Lebo ja tomu chápem. A chápal som mu aj vtedy. No ale transformovať vetu, klasifikácia znaku alebo symbolu do nejakej triedy na ukotvenie symbolu, to sú veci, to je tá rôzna terminológia a preto chcem vás veľmi proste povzbudiť do toho, aby ste nemali rešpekt pred tými vecami. Tie veci sú o mnoho jednoduchšie, ako vyzerajú. Aj v symbolickej umelej inteligencii, aj v subsymbolickej umelej inteligencii. Takže na to si prosím vás dávajte pozor. Ja chcem, aby ste nemali rešpekt nad tým, keď niekto vám povie, že druhá derivácia. No preboha, čo to môže byť druhá derivácia? No asi extrém. A čo? Chápete? Lebo proste napríklad, keď strojárovi môjmu poviem doma, že druhá derivácia, to bude veľmi, veľmi ťažké. A toto chcem od vás, aby na to ste sa povznesli, lebo život je komplikovaný, ale zase mnohí ľudia robia z toho života o mnoho komplikovanejší život práve tou terminológiou. Takže tu by som skončil tú prvú časť, a to sú symbolické umelé inteligencie, alebo prvky, základné pojmy symbolickej umelej inteligencii. A pôjdeme ďalej, urobíme si do 20 prestávku a potom máme ešte nejaký čas a potom dáme otázky. Ďakujem. Symbolickú umelú inteligenciu by som chcel uzavrieť, tam ešte jedna linka je na ontológie, to si pozrite, ale čo je potrebné, to je taká otázka, nechávam to na domov. Či by vedela umelá inteligencia napísať romantickú báseň? Čo by k tomu potreboval ten software? Čo? Ešte raz. No, a to by ste jak urobili? Toto ma zaujíma. Máte absolútnu pravdu. Teda nechcem ďalej predĺžovať, lebo nemám veľa času, ale presne je to tak. A keď si pozriete také meno, že profesor Ishiguro, ja som dlho nechápal a stále som povedal, to je taký, lebo on robí androidných robotov a on robil preto androidných robotov, aby vyvolal v ľuďoch emóciu. A všetci si mysleli, že on preto robí androidných robotov, lebo on proste si myslí, že roboti majú emócie. Nie, on si nemyslí, že roboti majú emócie. On chce vyvolať v ľuďoch emóciu prostredníctvom androidných robotov. To znamená, k tomu teraz, keď sa dostanem, ja by som potreboval nejaký Kinect alebo nejakú kameru, ktorá by kúkala na mňa a teraz keby stroj ku mne rozprával, keby ja som bol zaľúbený, on by zistil, že ja som zaľúbený, tak vlastne on by vedel romanticky ku mne rozprávať. Nie? Dobre, to je taká otázka na úvahu. Druhú časť, ktorú chcem prejsť, je toto tu na. Ja prejdem iba prvé dva body, lebo ideme mimo čas. A to matematickú funkciu je aproximáciu, respektíve extrapoláciu v inteligentných systémoch a príznakový priestor. Tieto dve veci chcem, aby ste vedeli. Hlavne teda, ja si myslím, že s prvým nebudete mať problém a druhý chcem, aby ste fakt pochopili 100%. Takže, matematická funkcia, my sme si aj minule hovorili, keď som mal prednášku, že čo to je, že to je vlastne predpis, je to vzťah medzi výstupom a vstupom, je to jednoznačný predpis, jednoznačný vzťah medzi výstupom y a vstupom x. A vlastne hovoríme o dvoch veciach, hovoríme o tzv. Interpolácii a hovoríme o tzv. Extrapolácii funkcie.
Toto si prosím vás pozrite. Ja nechcem to vôbec akože nejak zachádzať. To sú pre mňa... je to pre mňa trápne. Teda extrapolácia je nejaká predikcia a interpolácia je znamená, že mám známe body a hľadám bod medzi. Čiže ešte raz chcem počiarknúť to, čo som povedal na prvej prednáške, že matematická funkcia a jej aproximácia je absolútne alfa a omega umelej inteligencie. Čiže nie je to nejaké magical something, ale všetko sa deje okolo funkcie. Funkcia v našom živote zohráva strašne veľkú úlohu. Funkcia zohráva funkciu. A vlastne aproximovať nejakú funkciu môžeme buď dátami, alebo pravidlami. Pravidlo typu ak niečo a niečo a niečo, tak potom je takým veľmi dôležitým momentom, ktoré, ak si pozrete prednášku v slajdoch, tak niečo má spoločné s ontológiami, ktoré tam spomínam. Aj to video, čo tam hovorí o ontológiách, je veľmi, veľmi zaujímavé. Takže matematická funkcia, interpolácia, extrapolácia, toto je dosť dôležitá vec, ktorú chcem, aby ste si proste pozreli. Mali by ste ju vedieť do strednej školy. Príznakový priestor. Čo je to príznak, čo je to atribút? Viete, ja som sa jak by som povedal, pre mňa to je také elementárne, čo teraz vám rozprávam a pritom chápem, že to nemusí byť pre vás tak elementárne. Keď máme nejaký objekt, ten objekt môžeme popísať niekoľkými príznakmi. Napríklad váha a veľkosť. Teraz, keď máme váhu a veľkosť 10 objektov, tak tieto údaje vyniesieme do dvojrozmerného priestoru. Ten dvojrozmerný priestor je daný feature je príznakom 1 a príznakom 2 a budem tam mať 10 bodov. A podľa toho, ako tie body budú v tom dvojrozmernom priestore umiestnené, tak ja budem môcť povedať, že do akej miery sú tie objekty podobné alebo nepodobné. Dobre? Zatiaľ. Dobre či ťažké? Není problém. Понимаете или? Как вы скажете príznak? Príznak. A je také, že atribút. Napríklad, zoberme si auto. Auto viem popísať 10 príznakmi. Cena, rýchlosť maximálna, spotreba, neviem čo, ďalej. Ďalšie príznaky. 10 príznakov viem dať na každé auto. Keď mám tých aut 1000, to znamená, mám 1000 aut, každé z tých 1000 aut je popísané 10 príznakmi. Dostanem 10-rozmerný priestor a v ňom 1000 bodov. Хорошо? A teraz v tom 10-rozmernom priestore, keď mám 1000 bodov, ten jeden bod, koľko bude mať súradníc? 10. Jasné. To už nie je také jednoduché odpovedať na otázku, ktoré dva body sú blízko seba v tom 10-rozmernom priestore. V tomto dvojrozmernom priestore je to akože... Napríklad riešiť úlohu, ako rozdeliť tie hviezdičky od krížikov, znamená, keď sa pozriete na tento obrázok, skúste nazoomovať na ten obrázok hore, že vlastne
riešiť rozdelenie tých hviezdičiek a krížikov znamená nájsť v príznakovom priestore, v našom prípade dvorozmernom, takú krivku, ktorá rozdelí krížiky od hviezdičiek. Tieto krivke nazývame, alebo túto krivku nazývame tzv. Diskriminačná krivka. Diskriminačná krivka znamená oddelovacia krivka. A výpočet takejto krivky je vlastne hlavným cieľom klasifikácie. Čiže keď idem klasifikovať triedy alebo vstupy do nejakých tried, tak ja vlastne pri klasifikácii pozberám príznaky a na základe príznakov ja určím triedu. Keď volám do Tatrabanky, tak mi overujú hlas, nie? Kto má Tatrabanku? Máte urobené? Patent. Tak vlastne on zoberie patent a teraz on musí jednoznačne klasifikovať, že ste to vy. Ale to znamená, že jedna z metód, ktorá môže byť, je tá, že hľadá rozdiely vášho hlasu ku ostatným hlasom. Existujú aj iné metódy. Čiže, keď sa vrátim späť ku príznakovému priestoru. Príznakový priestor je priestor, kde viem nejakým spôsobom zobraziť objekty pomocou príznakov a počet príznakov mi určuje dimenzionalitu alebo rozmernosť toho priestoru. Teraz prečo tak dlho o tom rozprávam? Prečo? Tu mám také, že n rovné, neviem, 2. N rovné 3. Tu mám napríklad 3 také príznaky, že kompaktness, priemerný rozdiel a nejaký ďalší príznak. A tie body sú nejak takto rozsiaté z toho v tom priestore. Čo je dôležité vedieť, že tie body sú zmerania. Ja tvrdím, tak mám taký slang, že tie body sú od Boha. Proste s tým nemôžete nič robiť, lebo tie popisujú objekt. Chápete? Čiže keď mám napríklad tento bod tu tento bod je úplne iný ako tento bod. Ale tento objekt tu je dosť podobný s týmto objektom. Aj tento má 3 príznaky, aj tento má 3 príznaky. Čiže toto je vlastne ten základný esens príznakového priestoru. Ja strašne potrebujem, aby vy ste v tom príznakovom priestore rozmýšľali a vedeli ho vysvetliť a vedeli povedať, že ja viem urobiť príznakový priestor z každého, zo všetkého. Nie z každého objektu, z každého eventu. Z každého profesora viem urobiť príznakový priestor. To znamená, príznakový priestor je strašne dôležitý pre život, lebo podľa príznakového priestoru uvažujeme, respektíve podľa príznakového priestoru rozhodujeme a podľa príznakových priestoroch sa robia aj mnohé veci z pohľadu riadenia. Čiže to, čo som chcel dneska povedať, končím asi s týmto, že čo keď to n, tá rozmernosť toho príznakového priestoru, ak je veľmi veľká, to znamená, bavím sa 200, 300, 400, 500 rozmerný priestor, a ak jedným priestorom, ak napríklad 125 rozmermi popíšem jeden objekt, ten bude v 125 rozmernom priestore, a to už je veľmi dôležité, lebo hlavne teraz, lebo my smerujeme ku veľkým dátam.
teraz nie, že by som bol frajer, ale proste kto z vás má fitness tracker? Vy máte? Čo? Čo bude zaznamenávať? A pohyb, heart rate, mnohé ďalšie a ďalšie veci. Čo? Fitness náramok, ktorý je napojený na váš mobil a na váš web a tak ďalej a tak ďalej. Ak len trošku, ak chcete nejak zdravšie žiť, si to kúpte, lebo to je fantastická vec. A prečo to hovorím? Čo to má spoločné s príznakovým priestorom? Proste napríklad heart rate, ako rýchlo vám buší srdce. To sú ďalšia rozmernosť, ktorá vám dáva informáciu o vás. Koľko kalórií spálite denne, koľko prejdete krokov denne. To sú ďalšie dáta, ktoré vznikajú a smerujeme k tzv. Veľkým dátam. Hej. To znamená, preto ten príznakový priestor je veľmi dôležitý. Tak ja vniknem teraz trošku do mojho súkromia. Ja vám ukážem, že čo to znamená, že Microsoft Health a dneska som urobil 1144 krokov. Spálil som len 1168 kalórií. Spal som 6 hodín a 40 minút. Môj spánok bol moderate, ale keď pôjdete ďalej, napríklad pôjdete na stepy, viem si to vyhodnotiť ďalej. To sú moje stepy. Napríklad zoberiem last month. A nie March, ale February. Za február som urobil 189 125 krokov. To sú ďalšie dáta o mne. Tu vznikajú veľké dáta. Je nejaká norma, čo znamená poschodie. Keď zoberiem napríklad kalórie, za posledný mesiac som spálil 64 778 kalórií a mnohé ďalšie veci. Keď pôjdete napríklad dneska, alebo zoberme tento sleep, nie februári. Počkajte, tu som chcel ísť. Teraz som chcel ísť tu. Tak som spal. Išiel som spať o 10:58. Toto spal som tvrdo a toľko som spal ako ľahko a tak ďalej. Toľko som spálil. To sú ďalšie dáta, ktoré vznikajú. A vzniká príznakový priestor o vás. Hej? Čiže vlastne k tomu som chcel prísť, že aby ste chápali, že ten príznakový priestor a tie veľké dáta, ktoré vznikajú o každom jednom, ale nie, to je iba taký príklad toho, čo som vám teraz sa snažil naznačiť, ale
to sú ďalšie veci. Napríklad, dneska som mal 92, teda včera môj heart rate mal najväčší pík 92 za minútu. Keď pôjdete napríklad, lebo sa snažím aj chodiť cvičiť, keď pôjdete na cvičenie, tam všetko uvidíte, že je také, že activities, exercise, summary, observations. Toto boli moje čo som bol naposledy cvičiť. A toto bol presne priebeh cvičenia. To znamená, si uvedomte, že koľko dát získa z takého malého náramku viete získať a tým pádom vzniká príznakový priestor. To iba bola taká ilustrácia toho, že čo to je príznakový priestor a v podstate chcem, aby ste začali chápať, čo to je príznakový priestor. Teda neviem, či som... Príznakový priestor viete urobiť z hocičoho. Z hocičoho. Príznakový priestor je aj výkonnosť našej školy. Príznakový priestor je vlastne aj to, keď vy si hľadáte frajerku a vy si hľadáte priateľa. To je vlastne to, že vy si vytvárate nejaký model, podľa čoho je vám daný človek sympatický. Čo nie je jasné, je to, že ako človek skladá ten príznakový priestor. To vôbec nie je jasné ako v mozgu, alebo proste v mozgu už vôbec nie, ale ako by som ja vedel popísať, ktorý človek je mi sympatický a ktorý človek mi nie je sympatický. Dobre, toľko o príznakovom priestore. Pri tom príznakovom priestore by sme skončili a máme 44, neviem, či má niekto nejaké otázky. Kde zistíme otázky? Maťka. Jak slajdov? Slido? Tak? Deväť. Jak sa volal ten? Okay. Predseda Najvyššieho súdu. Harabin. O ňom hovorili, že je robot. Lebo on presne ešte podľa reguly. Proste mafián, toto podľa zákona, aby som ho mal prepustiť. Ale zase ten iný zákon je taký, že nemusím ho prepustiť. Hej? Čiže podľa mňa ten základný problém je v tom, do akej miery je ten pravidlový systém dokonalý. A my budeme mať dokonalý pravidlový systém, tak možno, že hej. Ako napríklad, ja keď vzhľadom na to, že dosť veľa lietam, tak by som strašne uvítal, keby vznikol taký systém, ktorý vie predvídať turbulencie. Ja som dosť taký bojko na turbulencie. Ja sa bojím. A čo by bolo fajn, aby tie turbulencie sa dali predvídať. A tí ľudia to vedia. Oni vedia, že keď prejdú napríklad Alpy, že tam je dosť často sú turbulencie. Vedia to zo skúsenosti. Alebo keď idem cez Ural,
tak nad Uralom zvyknú bývať turbulencie. A hlavne, keď je, ja nemám rád jasné počasie, viem, že cípana sa budem, raz som skoro spadol, sme išli z Guangdong, to je v Číne, lebo keď idete z Japonska do Číny, tak vás prinútia sadnúť v Číne v jednom meste, tam vás proste passport kontrolu robia a potom vás dajú do toho istého lietadla a tak zoberú do Pekingu. No a ten let to bola čistá jasná obloha a hádzalo nevysvetliteľne. Čiže toto sú také veci, ak by sme vedeli popísať vznik tých turbulencií, predikciu a tak ďalej, čo ľudia podľa mňa vedia, tí piloti, tak by sa dalo voči tomu niečo robiť. Čítanie emócií, rozpoznávanie skolísania hlasu jednoznačne. To sú také systémy. Napríklad Matovič, Fico, čo chcel? Čo chcel Matovič od Fica? Aby išiel na detektor lži. Viete, jak sa robí detektor lži? Neviem, koľko tam merajú týchto, ale pointa je tá, že najprv vám dajú otázky, že ste muž. Teda mne dajú otázku, že ste muž. No a potom podľa toho, že ja musím správne odpovedať, alebo je absolútne evidentne správne odpovedám, tak hľadajú pri tých otázkach, keď nevedia, že či správne odpovedám. Tie proste veci. A na to sa dá pravdepodobne vycvičiť, ale tak neviem, či Matovič alebo Fico, či by mohli na to odpovedať, že či bol v tom byte, alebo či ktorá babka skladovala to účtovníctvo. Neviem, ale proste toto sa robí. A tam vzniká príznakový priestor. Pri detektore lži vzniká príznakový priestor. Čiže toto, čo chcem od vás, ja hlavne, aby ste to si uvedomili, že čo to znamená ten príznakový priestor. Toľko na dnes. Na cvikách budete sa naďalej venovať možno robotike, možno Azure, programátorským skillom a na týždeň možno nie, ale na ďalší týždeň už začneme niečo z nejakých znalostných systémov, nejaké jednoduché znalostné systémy. Čo ja veľmi potrebujem, to, aby ste sa programátorsky zlepšili. Aby ste mali chuť sa učiť programovať. Toto je pre mňa dôležité. A myslím, že aj pre vás, aby ste v pohode išli ďalej. Takže ďakujem zatiaľ za pozornosť, stretneme sa.